Dobré ránko, ideme sa pokúsiť teda naučiť tento nový Broadlink. Nejaké tlačítka z tohto ovládača. Ako môžeš vidieť, ten ovládač je k tejto telke, funguje. Takže tento Broadlink som zapojil do nejakého adaptéra. Keď ho zapojím, aký to je adaptér? No, taký slabúčký adaptér, ale malo by to stačiť. Keď ho zapojím, tak blika. Asi čaká na spárovanie, dúfam. Tak idem do aplikácie Broadlink, tej novej. A skúsim ho tam pridať teda. Pridal ho tam naša krajina. Bratislavský kraj, Bratislava. Čo sa stalo? Stále ho tam nevidím. Čiže pridáme device. Chceme pridať remote control. Počkaj, nie. To bude niečo iné. Ale áno, mal by to byť device, nie? Skúsime. Device. New device. Universal remote. A tento by to mal byť ten RM Pro. Next. Dáme pripojiť. Nevie sa pripojiť k sieti. Tak idem do Wi-Fi. Do Wi-Fi nastavenia. Musím ho asi resetnúť, si myslím. Tak, hello. Idem ti znovu ukázať, ako pripojím ten Broadlink na Wi-Fi u mňa. Takže pripojím ho do zástačky. Do zástačky začne asi blikať nejakým spôsobom. Potrebujeme si ho vlastne sem pridať, hej. A na to, aby sme si ho pridali, ho najprv musíme resetnúť. Takže ja ho teraz resetnem. Takže tu na chvíľku pichnem ihlu, takto. Stlačím to na chvíľu a pozerám, keď začne blikať. Už takto bliká rýchlo, dobre. No tak teraz tu si dám, že plus, pridať device, nový device a universal remote. Je to tento prvý RM Pro. Dám next. Poviem, môže pripojiť. Čakám, čo bude robiť. Dobre. Done. Teraz zvolím si svoju Wi-Fi. Napíšem tam svoje heslo, ja už mám predvyplnené. Už som ho minule zadával, tak si ho pamätá. Dám pripojiť, connect now. A čakám, hej. Toto asi bude blikať. Nejakým spôsobom sa to snaží teraz pripájať. Tak teraz musíme chvíľu čakať.
No a teraz v tomto kroku, keď ti to náhodou takto neskočí sem, že ti to zastane na tom jednom kroku, tak musíš skočiť do svojich nastavení v mobile a pripojiť sa na tú Wi-Fi. Tam bude taká, že Broadlink Wi-Fi. Tak tu sa pripojíš na ňu a vrátiš sa späť. A malo by to naskočiť, malo by to ísť ďalej. V tomto prípade sa mi zdá, že sa to podarilo, že to spravil sám telefón asi. Takže toto zvolím, že áno, dám pripojiť, v ktorej som izbe, môžeš si ho nazvať nejako ako chceš. Ja si dám toto, že RM4, použiť. No a teraz ho tam mám a môžem si pridávať nejaké appliance. A tuto celkom dole si vieš teda nadefinovať tú svoj vlastný device. Môžeš ho učiť týmto spôsobom. Takže v tomto stepe práve môžeš niečo naučiť. No, píše teraz, že žiadne tlačítka neboli naučené. No buttons has been learned. Tak dám, že pridať funkciu sem dole. Je to IR, takže dám IR. A tuto dám, že začať učiť, start learning. Teraz treba chytiť toto zariadenie a naučiť ho, to tlačítko. Tak ja ho budem učiť, že pridať volume. Vidíš, toto tam blika na červeno, stlačím raz. Malo by sa to naučiť. Že fail napísal, tak skúsme ešte raz. Vidím, že tam zmenilo dačo. Aha. Už napísalo received. Čiže môžem to vyskúšať, tento button, že či to funguje. Vyskúšam to tak, že sa budem pozerať na telku a keď ho stlačím, tak by malo pridať volume. Je to tak, funguje. Ježiš, dám yes, fungovalo to. Môžem ho naučiť? Teraz vlastne on chce odo mňa čo? Please name the button and choose the icon. Aha, nemám pomenovať ten button, čiže pre mňa to je volume up. Volume up. Ikonku si môžem zvoliť, že volume up. Tak a dám OK. Víš, a už tam mám volume up naučené a keď už tlačím, tak by malo na telku pridávať volume, čo funguje super. A to je všetko. Takto isto to spravíš s ostatnými tlačítkami.